Bude do stoličiek? Myslím, že áno. Počkaj, ešte to spočítam. 1, 2, 3. Kde sú sviečky? U babičky. A kde sú kvety? Ja som vám hovorila, ako to má vyzerať. No ale na to nemáme peniaze. No. Ivana, my žijeme na dedine. Choď tie kvety aspoň natrhať. Zlatinko, počúvaj ma, tu bude plno jedla, to bude zaplnené. Ale mňa nezaujíma jedlo, ja chcem kvety, ja chcem sviečky, ja chcem, aby dobre, to bolo dokonalé. Dobre, idem aspoň po tie sviečky. Zlatko, upokoj sa, dobre? Povedz nám, čo tu máme urobiť a my to spravíme. Dievčatá! No? Už sa to nesie! Najlepšie mesko od najlepšieho mesiara. Lízuška, pozrieš sa, akú fajnú tlačenku ti tatinko kúpil. To je pre teba, chudučka. Prosím ťa, ty... Nie, nedávaj to na stôl. Ty, kde si bol doteraz? U mesiara. U mesiara? To si tam aj zapíjali? Nie. Tak to je výborné, to je výborné. Opitý otec, nič nie je hotové. Čo ešte? Zlatinko, prepáč. Maximálne 1, 2 pohárky. To sú tie sviečky. Niekto vám narodení? No, som tu. Ty ako vyzeráš? Dobre, však sa prezlečiem, no. Kedy? O chvíľu sú tu. Ticho, bola Miki. Miki? Čo? Prosím? Miki, ak si teraz o mňa robíš srandu? Čo sa stalo? Čo je? Čo je? Šimon ich zastavil na hranici a zobral im všetko z auta. Aj môj snubný prsten. Prečo? To je kreten. Ja som to vedela. Stará Rosa to hovorila. Je to tu. Stačilo. Stačilo. Čo? Ty kam ideš? To je jedno. Moje najstaršie dcere nikto zásnuby kaziť nebude. Ale veď ešte nič nie je pokazené. Akože nie, zhábal mu prsteň, zabal. A čím bude Mikita žiadať Lidku o ruku? Ale prosím ťa, prsteň. Dôležité je, že sa stretneme všetci ako nová rodina a deti dostanú požehnanie. Prsteň vôbec nie je dôležitý. Bez prsteňa to nie je oslava. Moja dcérka sa mi zrutila. Oci, Šimon nás asi pred hodinou zastavil na aute a totálne sa na nás odbavoval. Je na teba hrozne naštvaný. To je jedno! Kde mám kľúče? Daj sem. Toto, prosím ťa, nikam ťa nepustím v takomto stave. Nepustíš? Nie. Idem sám, ja sa tam dostanem aj letecky. Emil!